Vážení prítomní, dovolte, aby som vás dnes privítala na oficiálnom slávnostnom otvorení koukárne obci Hodruša Hamre, ktorá sa začala v roku 2021 a skončila v tomto roku. Pre pána Jozefa Urama, predsedu obecného športového klubu pána Milana Tomaškoviča staršieho, predsedu koukárskeho oddielu pána Ondreja Diana, predsedu koukárskeho oddielu Žarnovici pána Radoslava Fusku, z vyslúžilých koukárov je to pán Anton Vajteršic. A samozrejme vítam všetkých sponzorov, členov koukárskeho oddielu, brigádnikov, ako aj vás všetkých, ktorí ste akokoľvek sa podielali na rekonštrukcii koukárne. Teraz by som poprosila pána starostu. Takže vážení prítomní, dovolte aj mňa, aby som vás privítal na tomto slávnostnom otvorení koukárne. Je mnoho snov, ktoré si ľudia snažia splniť a týmto snom našich koukárov bola nová dráha, to bolo už niekoľko rokov. Nakoľko táto koukáreň ako taká bola jedna z posledných, ktoré boli tzv. Asfaltové a dokonca som sa dneska aj dozvedel, že asi posledná na Slovensku, tak rekonštrukcia prišla aj vhod. Začali sme sa snažiť zohnať sponzorov, čo sa podarilo v veľkej miere, bol hlavný sponzor je Kaupartino a k nemu sa pridali aj ďalší, ale zaujímavosťou, čo ma dojalo najviac, že keď videli miestni ľudia, ako sa toto všetko organizuje a prerába, tak chodili a dávali po 20 eur, po 10 eur, po 15 a to ešte viac naštartovalo tých ľudí, ktorí na tom pracovali, kde odrobili okolo 1200 alebo 1500 hodín bez akékoľvek vlastne mzdy alebo že by za to niečo chceli. Tie peniaze niekedy sa podaria, niekedy sa nepodaria zohnať, ale väčšinou sa to dá, ale bez tých, ktorí mali ten entuziasmus a tú náladu toto spraviť, bez tých by to nebolo. Tým patrí najväčšia vďaka, tým vlastne bodaj by všetko takto fungovalo na dobrovoľnosti, ale nie vždy sa to takto podarí. Takže všetkým pekne ďakujem, všetkým sponzorom, všetkým hlavne tým brigádnikom a verím, že koukáreň ako taká bude slúžiť, že sa nebude kaziť a viem, že spolupráca aj so Žarnovickým oddielom a tuno s Radom, ktorý nám tiež, na to som zabudol, veľa dobrými radami pomohol vždy, bude naďalej taká istá a tešíme sa, že sa raz stretneme nejakej súťaži spolu. Ďakujeme za krásne slova pánovi starostovi. Naša koukáreň má už aj svoju históriu a niečo z nej by som poprosila, aby nám povedal pán Anton Vajteršic. Poprosím vás. Tak tie prvé kroky boli takto všelijako. Začalo to v 56. roku, kedy ako koukáreň sa postavila. Používala sa väčšinou len na také športové využitie. Ten, kto chcel, tak si išiel zahrať. No a trvalo to nejakú dobu, kým vznikol koukársky oddiel. My sme, ktorí začali nejakú hravať kolky, no a začalo to tak, dalo by sa najprv priateľskými, pretože u Vologňa bola tiež koukáreň, ale rovnako dvojdráha a asfaltka, ako aj u nás, ale hravalo sa. Potom sa to rozšírilo, že sa hravalo so Zvolenou, no, s Podvrezovou, a sa začala súťaž. No a tam už nastal problém. Lebo v tej vrchných súťažach ako sa musí byť škordráha. My škordráhu sme nemali, tak sa to všetko dohrávalo partijanskom. Čiže to bola naša domáca dráha. Čiže partii po celom Slovensku aj sever. Najsevernejšia bola Prstená. No a najjužnejšia Rimavská Sobota. Takže bolo cestovanie dosť, ale bol záujem o kolky,
hráči, ktorí ako hrali tie kluby, samozrejme ten čas venovali tomu. A robili sme aj dobré meno celkové, tak vôbec aj koľkárskému športu. No a tam sa nám podarili dobré výsledky dosiahnuť, pretože naši kulkári jednak v kraji súverene vyhrávali. Na Slovensku taktiež boli a dokonca mali sme majstrová Slovenska. Druhé miesto v Československu malo zrastie. Takže vstali, tam hrala, ale na majstra Slovenska sme tu nemáme, a to bol pán Dokovanec. Kto by nám mohol lepšie o rekonštrukcii povedať ako Ondrej? Začalo to zhruba asi pred 3 rokmi, keď už sme chceli, akože už sa na to začalo kaziť, tak sadli si určití ľudia ako pán starosta plus pán bývalý predseda OŠK Jano Mandalík, tuto s prítomným Radkom Fúskom, a pošpekulovalo sa, že čo chceme, ako chceme, a vlastne zohnalo sa, niekde sa rušila kolkáreň, to bolo neviem či nie v Čechách, alebo v Nemecku to bolo, a vlastne tam to bolo za veľmi výbornú cenu. Tak sme si povedali, že ideme do toho, len problém bol s financiami. A začali sme, ako bolo spomenuté, minulý rok v novembri, no začiatkom decembra, a išli sme postupne. No. Najprv sme chceli vymeniť len určité veci, ale keď sme si už povedali, reku, keď sme zohnali toho sponzora, oslovili ďalších ľudí, tak sme povedali, že už keď to ideme robiť, tak to spravíme poriadne. A čo by som povedal k týmto dráhám? No vlastne tieto dráhy sú to najnovšie, čo sa vlastne teraz vyrába. Tá mechanika je zhruba tie stavače versus displeje a ovládanie je zhruba nejakých 4-5 rokov stará, ale akože to by som povedal, že je to ako auto po zábehu. A vlastne tiež by som chcel poďakovať sponzorom a hlavne ľuďom, ktorí, akože brigádnikom, ktorí tu fakt strávili veľa kopec času, že ďakujem, že mne sa splní vlastne ten detský sen, že konečne máme to, čo sme chceli. Že tá kolkáreň už len sa prihlási do určitej súťaže a dúfam, že to bude tak, ako to bolo voľakedy, keď som bol dieťa, keď som sem chodil, keď tu bývali zápasy a chodilo sem kopec ľudí. A stále. Pána starostu Jozefa Urama a Ondreja Diana o slávnostné otvorenie kolkárne prestrihnutím studia. Môžeš? Strihaj. No nie, že ako spíce mi to nevysú, neprestrihneme. Očestný hod pána Antona Vajteršica. Nie, nie, nie. No, musím dopredu, ale nemôžem prehrať. No, len Timo. Darí na tej novej kolkárni, hej. Na zdravie. Veľa dobrých hodov. Tak na zdravie. My vás ešte porazíme. My v extra lige. Ty mňa už neporazíš, ja nehaj hlavu rukou. Extra lige. Za dva roky. Stačí, keby to môžu. Nech padá. Veď ono to padá, ale to treba trebať. Dobre, ako nemáš kravatu. Na, berajte. Už nie.
Nie. Počkaj, počkaj. Čistú. Čisté. Dio všetko spojil dohromady a som teraz nie. A vieš, ešte si mladá, ešte sa môžeš kajtáde dostať po majstrovstvách sveta, vieš. Aj to mesto... Najkrajší kurz musíš brať. Aj to Mestonsku to bolo pekné. Občany.